Asi v roku 1996 mi môj veľmi dobrý kamarát a môj veľký učiteľ Mandy odovzdal veľmi zaujímavú myšlienku a síce: Indiáni rozmýšľajú iba 2 sekundy dopredu. Netrápia sa tým, čo bude, rozmýšľajú 2 sekundy dopredu. Je treba počkať na to, čo príde, netreba veľa vymýšľať. Od Mandyho som sa ozaj veľa v živote naučil, tak som začal myslieť aj ja iba na pár sekúnd dopredu. Bolo to super. Takmer žiadne starosti. No pokračovalo to ďalej. Po čase takmer žiadni priatelia. Potom takmer žiadne vystúpenia. A potom takmer žiadny majetok. Toto bola jedna z veľmi mála chýb, ktoré mi Mandy v najlepšej viere odovzdal. A verte, takýchto dobre myslených, dobre mienených kódov máme vo svojich hlavách viac. Východiskom a jedinou prevenciou, prevencia je spôsob, ako danému stavu predídeme, je myslieť strategicky. Znamená to robiť rôzne veci, ktoré súvisia s dosiahnutím jedného cieľa. Robím to a to a to preto, lebo keď to všetko spravím, tak dosiahnem tamto. Spýtajte sa teraz sami seba. K čomu vedie to, čomu v poslednej dobe venujete najviac času? Odpoveďou na túto otázku získate víziu vašej pomerne blízkej budúcnosti. Jeden múdry človek niekedy pred 70 rokmi povedal: jediným spoľahlivým spôsobom, ako vedieť, čo sa vám stane v budúcnosti, je, že si ju sami vytvoríte. Vitaj v prvej lekcii. Stalo sa to v Taliansku. Za učiteľom spevu došli rodičia so 4-ročným chlapcom a poprosili ho: buďte tak dobrí, pozrite sa na toho nášho chlapca. Začal spievať a spieva a tak rozmýšľame, či by sme sa mu nemali viacej venovať, či by sme ho nemali v tom speve podporovať. Učiteľ vzal chlapca do vedľajšej miestnosti a o pár minút sa vrátil k rodičom a hovorí im ticho: nechajte chlapca, nech spieva. Deti si spievajú, jeho to prejde, on z toho vyrastie. Nech si spieva, ale nikdy z neho spevák nebude. Rodičia sa poďakovali a odišli. Ale ten chlapec sa už vtedy volal Luciano Pavarotti a o niekoľko rokov neskôr sa z neho stal najväčší tenor na svete. Najväčší operný spevák, skrátka Pavarotti. Vitajte v kurze Gitara pre život a netrápte sa pochybnosťami. Ja som spravil všetko preto, aby ste sa za najbližších 10 týždňov na gitare naozaj hrať naučili. Tak poďme na to. Musí to skrátka mať dobre nacvičené a na to je potrebné mať nacvičené trošku viac, než samotná pesnička bude trvať. Pripomínam, že cvičenie je vtedy cvičením, keď gitara hrá, nie keď sedím a pozerám. Jedna vec nemusí byť každému povôli, a síce gitarista alebo gitaristka musí mať ostrihané nechty na ľavej ruke. Dobrá správa je, že stačí na ľavej ruke, ale musia byť ostrihané, lebo inak sa ti nechty môžu zabodnúť do hmatníka a už ich v živote nevyťahneš. Nechty prečnievajúce brúško prsta ti nedovolia správne pritlačiť strunu. Môžem povedať, že aj keď som šiel do štúdia nahrávať videá pre prvú lekciu, tak som si pri samotnom nahrávaní, to budú práve tóny, ktoré tvoria akord EMI. EMI je najjednoduchší a asi aj najkrajší gitarový akord. Hrá sa naozaj jednoducho. Prostredníkom zatlačím strunu A na druhom prášci a pod ním na druhom prášci zatlačím prsteníkom strunu D. Dbám, aby som obidve struny držal pevne a po jednej ich vybrnkám. Pokiaľ mi neznejú oba tóny pekne, snažím sa o lepšie pritlačenie a pritom striedavo brnkám na strunu A a strunu D. Palec držím v strednej línii krku, zhruba oproti v medzere medzi ukazovákom a prostredníkom. Pri držaní akordov dbám, aby prsty, ktorými držím akord, vytvárali oblúčik. Je to vlastne fyzikálna záležitosť. Pri oblúčiku totiž prsty dopadajú na strunu oveľa kolmejšie, takmer kolmo, a tým pádom dokážem vyvinúť poriadne veľký tlak. Hociaké po tenku E1. Brnkátko držím predpísaným spôsobom, opriem ho o strunu E6 a nechám ho pomaly sklznúť, dopadnúť vždy na ďalšiu strunu. Počúvam, či každá struna vydáva pekný tón. Pozrime sa teraz na brnkanie. Veľmi dôležité. Prvý úder až do odvolania budeme hrať zhora smerom dole. Mám na to takú pomerne primitívnu pomôcku, ale funguje.
Keď pustím brnkátko z ruky, spadne z hora dole. Takže prvý úder hrám z hora dole. V tejto chvíli nám stačí uvedomiť si, že pravá ruka robí pohyb ako metronom, otočený o 90 stupňov doprava. Pohybuje sa teda z hora tesne nad strunou E6, smerom dole tesne pod strunu E1 a naspäť. Najkrajší zvuk dosiahneme pri brnkaní nad rezonančným. Hraj dole hore, 2-3 minútky. Potež sa zo svojho prvého akordu. Skúšaj hrať silnejšie, slabšie. Skúšaj si nájsť pohodlné držanie akordu. Pohodlné držanie brnkátka. Hlavne neprestávaj hrať. Dole hore. Počúvaj zvuk gitary. Tvoj prvý akord. Nezastavuj sa a ver si. Nevadí, že hráš jeden akord. Dobré kapely dokážu hrať na jednom akorde aj niekoľko minút. A EMI je naozaj krásny akord. Nič nerieš, netráp sa, že je to nepresné. Ak ti niektorá struna nehrá dobre, počas hrania hľadaj príčinu. Možno slabo tlačíš na strunu. Stále sa snažím hrať nad rezonančným otvorom. Tu býva zvuk gitary najkrajší. Niektorí gitaristi, ktorí predávajú samotnú gitarovú hru, zvyknú hrať po celej dĺžke matníka. Tým pádom aj tu. Rozdiel počujeme. A zase pri kobylke je taký až škrekľavý zvuk. Na rytmus. Rytmus je pravidelné striedanie. Všetko má svoj rytmus. Každý deň máme ráno, máme obed, máme večer. Každá hodina má 3600 sekúnd. Každú minútu sa nadýchneme 14 až 16 krát. Srdce nám bije zhruba 66 krát za minútu. Každý má svoj rytmus reči, rytmus chôdze. S rytmom sa teda stretávame na každom kroku. Každý má predpoklady, aby dokázal svoj rytmus prejaviť. Pravdou ale je, že rytmus máme veľakrát poznačený nesprávnymi návykmi a dostať ho do normálu vyžaduje nácvik. Začiatok je rovnaký pre každého, tak začnime. Počas 35 rokov, čo na gitare hrám, sa ako najpotrebnejší a najpodstatnejší, teda ako základný môžem povedať, ukázal tento rytmus. Veľký rozkmit, začneme tesne nad hrubou strunou. Pravá ruka hrá dole hore, pritom sa snažíme, aby dĺžka úderu bola rovnaká pre oba smery. Ako sme si povedali, rytmus je pravidelné striedanie. Mali by sme sa snažiť, aby dráha, ktorú pravá ruka prejde z hora dole, bola taká istá ako z dola hore. A zase približne rovnakú dráhu budeme hrať a v rovnakej rýchlosti, tým pádom zabezpečíme rovnaké tempo. Začíname tesne nad hrubou strunou. Hovorí sa, že ľaváci sú od nás pravákov inteligentnejší. Tak im to doprajme, pretože je možné, že je to kvôli tomu, že sa v živote veľakrát musia vysporiadať s vecami, ktoré sú spravené pre pravákov. Ľaváci sa to musia skrátka naučiť tak ako praváci, aj keď im to nie je prirodzené. S gitarou to však majú o čosi ľahšie, pokiaľ my praváci hore. Prvá doba, druhá doba a tak ďalej. A to ba je na prázdno. Rytmus číslo 2 nacvičujeme osobitne a keď nám už ide celkom bez problémov, potom ho spájame s rytmom číslo 1. Po tomto kroku hrajte spôsobom dole hore, bez počítania. Kľudne si hrajte, čo vám napadne. Dole hore, treba sa vytešovať z prvého akordu. Nepodceňovať sa a nepochybovať o sebe. Na videu máte ozaj všetko, čo potrebujete. Pokiaľ niečomu nerozumiete ani podľa videa, píšte mi na skolahudbyonline@skolahudbyonline.eu. A celkom na záver dnešnej lekcie som umiestnil toto. Vytlač si to a jednotlivé vizitky si nastrihaj. Jednu maj stále u seba, vo vrecku,
v kabelke a jednu na viditeľnom mieste doma. Je tu napísané: učím sa hrať na gitare, svoj voľný čas teraz využívam na nácvik. Každým cvičením sa moja hra zdokonaluje. Tieto 3 vety sa nauč naspamäť. A keď ti napadne, si ich povedz. Čo sa bude diať? No bude sa diať to, že viac si budeš uvedomovať, že v tomto čase sa učíš hrať na gitare. A viackrát ti zapne, že možno práve teraz si na tú gitaru môžeš siahnuť. Lebo na gitare sa cvičí vtedy, keď sa na nej hrá. Držím ti palce a teším sa na druhú lekciu.